V najbližších dňoch sa zúčastníme autobusového zájazdu do krajín Beneluxu s cestovnou agentúrou Toyotravel. Vyvstal problém získania dát pre naše zariadenia Garminy pre odlov kešiek. Od organizátora zájazdu sme dostali dokument, v ktorom je popísaná trasa a zoznam kešiek, ktoré by sme mohli cestou odloviť. Takže skúsim označiť tento dokument, vybrať všetky položky, dám si skopírovať do clipboardu. Mozilla je zapnem hľadania kešiek podľa GC kódu. Teraz samozrejme, keby som vložil do tohto editačného okna údaje z clipboardu, boli by nečitateľné, ale cez túto funkciu from clipboard sú tieto dáta separované a vložené. Tieto kešky, je to zoznam GC kódov kešiek, môžem poslať na hlavnú stránku. Stiahujú sa listingy kešiek a vidím, že do zoznamu sa nám dostalo 15 kešiek, z ktorých chcem vytvoriť trasu, povedľa ktorej potom chcem dohľadať prípadne ďalšie kešky, ktoré by sme mohli cestou odloviť. Budem postupovať, využijem funkcie Mozilla na optimálne zotriedenie kešiek cez metódu obchodného cestujúceho. Zatiaľ mi ide len o usporiadanie kešiek. Tento zoznam vidíme, že táto trasa je pomaly cez celú Európu. Pre naše účely 15. keška môžeme kľudne vynehať, tam len trasu bude predĺžovať. Skúsim zohľadniť len týchto 14 kešiek, takže označím a túto kešku vymažem zo zoznamu a znova tieto kešky znova cez rutinu hľadania povedľa trasy vzdušnou čiarou znova preusporiadam. Vidím, že posledná keška je aj tak disablovaná, tak ju takisto vyhodím zo zoznamu. Pardon, takto. Takže teraz ju vymažem zo zoznamu. Už mám v zozname len 13 kešiek. Tieto si nechám opätovne zotriediť. A už tu mám trasu, ktorá je vzdušnou čiarou vzdušnou čiarou zotriedená. Teraz túto trasu vidím z tejto trasy, že prvá, druhá, tretia, štvrtá keška, 5., 6., 7. sú pohromade, alebo tá 6., 7. sú skryté za touto 8, respektíve za touto 5. Takže vlastne 6., 7. môžem z tohto zoznamu vyradiť. 1, 2, 3, 4, 5, 6., 7.
Teraz sa snažím o to, aby som využil funkciu Google na to, aby mi našiel optimálnu trasu pre zvolené body na mape. Táto funkcia funguje fajn, ale má obmedzenia, a síce také, že umožňuje zadať štart a cieľ a 8 prejazdových bodov. Preto mojou snahou je zoznam bodov minimalizovať. Takže teraz mám vybratých v podstate 11 kešiek. Dám pomocou funkcie route from first od prvej do poslednej zotriediť tieto kešky a nájsť trasu. A vidím, že už program, respektíve Google, našiel trasu cez body, ktoré som získal predtým zo zadania známych GC kódov od majiteľov Toyotravelu. Teraz chcem k týmto keškám na tejto trase získať ďalšie v okolí trasy. Najprv si teda nechám uložiť túto trasu do počítača. Trasa má údajne 824 km. Hneď sa mi automaticky zobrazilo táto obrazovka, kde môžem v okolí trasy, ktorú si vyberiem, dohľadať kešky. Dám dohľadať len v okolí 100 metrov, iba tradičné kešky. Budem to riešiť cez funkciu Live API, aby to bolo čo najrýchlejšie, najpresnejšie. Po odkliknutí vidíme, že program sťahuje množinu kešiek v okolí zadanej trasy. Táto množina obsahuje o mnoho viacej kešiek, ako nakoniec v nich zostane. To nakoniec uvidíme, pretože ešte pri tomto sťahovaní sa uplatňuje len filter na základe obdĺžnikov okolo tej trasy, kedy sú stiahnuté aj kešky, ktoré nebudú vyhovovať kritériu 100 metrov od diaľnice, po ktorej pôjdeme. Tu je vidieť, že program čaká, pretože Groundspeak uplatnil limit, kedy vidíme, že počet volaní pre túto metódu bol prekročený, takže program teraz počká minútu a keď uplynie táto minúta, bude pokračovať v ďalšom sťahovaní. 4, 3, 2, 1. Pokračujeme. Teraz tento proces zastavím a prihlásim sa, až keď to bude už dobiehať. Zapínam záznam niekde v polovicu sťahovania dát. Je vidieť, že to trvá pomerne dlho, ale treba si uvedomiť, že program sťahuje v okolí zadanej trasy s parametrom 100 metrov, takže v podstate z limitu 10 000 kešiek mi stiahol 560 kešiek. Sťahujú sa len základné informácie, takže toto je dostupné aj pre bežných užívateľov. Chcem doplniť, že mohol by som, alebo obyčajne pri hľadaní kešiek v okolí trasy využívam funkcie za pomoci Google Earth.
Tá funkcia je rádovo rýchlejšia ako takéto sťahovanie, ale pre parametrizáciu 100 metrov okolo trasy je nepoužiteľná, pretože zámerne sú koordináty kešiek v Google Earth poposúvané a mohlo by sa stať, že vo výsledku by sme nezískali tie kešky, ktoré sú presne na trase práve kvôli tomu zámernému rozptylu, ktorý Google Earth zavádza. Pri väčších vzdialenostiach okolo trasy to je skoro jedno. No, po necelej 4 hodinke máme naťahané všetky dáta na trase z Kladrup do Leuchtenbergu. Táto trasa má zhruba 824 km. Vo vzdialenosti 100 metrov od tejto trasy bolo nájdených dohromady 22 kešiek. Tieto už teraz môžem kľudne dať stiahnuť, čiže označím ich. A vlastne dám stiahnuť metodou Live API, bude to za chvíľku. Chcem tu ešte upozorniť na tú trasu, ktorú som nechal vytvoriť v začiatku tohto videonávodu. Táto trasa sa dá použiť na využitie funkcie pre Premium Members, ľudí, ktorí si zaplatili prémiové členstvo cez vytvorenie tzv. PQ balíčku. Túto trasu som si dal stiahnuť do PQ zoznamu a nechal som si vyrobiť PQ zoznam kešiek okolí trasy podľa Groundspeaku a môžem využiť túto funkciu tiež. Je tu funkcia PQ, kde sa zadá len GUID daného PQ a nechám si stiahnuť tento zoznam. Toto tiež nejakú dobu potrvá, pretože toto sa ťahá cez internet, cez klasický HTML stránke. Vidím, že tu sú, ten odkaz PQ obsahuje 4 podstránky, nechám si ich stiahnuť všetky. Teda podľa Groundspeaku je na zadanej trase minimálne 60 až 80 kešiek, teraz to neviem povedať, dozvieme sa to na konci. Všetky kešky už sú stiahnuté, môžeme sa ísť pozrieť, aký zoznam tu vlastne mám. Takže mám tu 90 kešiek, tieto kešky si nechám zobraziť na mapke, ktorá by mala kopírovať trasu. Áno, vidím, že tu je tu sú tie kešky, iba tie kešky, ktoré sme si nechali stiahnuť. Takto vytvorený zoznam kešiek samozrejme je možné exportovať do Garminu alebo mobilu. Ďakujem za pozornosť.